Dámy a páni, vítajte, to som ja PSGamer.sk a vidíme sa už pri 14. dieli z hry Minecraft PlayStation 3 Edition. Ja viem, dlho sme to nemali, medzi tým som hrával hry ako GTA 5, Assassin, potom Watch Dogs a Uncharted a na toto sme sa dobre dlho nepozreli. Takže ideme pokračovať a v dneskajšom dieli to bude možno aj také troška ostré, budem musieť pár creeperov nachytať. Nemyslím, že akože urobiť si z nich srandu, ale ich troška pozabíjať. Potrebujem pušný prach totiž to, aby som mohol natažiť také vecičky v bani. A dúfam, že tie veci nájdem. Bol by som rád, ináč updateovalo sa to. Je tam nejaký nový update, netuším ešte, čo do hry pridal. To by som vám klamal, keby som povedal. Neviem. Tak. Máme kožu, kožu ale nepotrebujem teraz. Dobre, ideme sa kukončiť, tu nie je taký creeper, vyleziem si sem. Vyleziem si na hrb. No, takže teraz za akého creepera nájsť, čo? Aha, ale kde je? Tam nie je creeper. Bo potrebujem si spraviť dynamit, aby som to dal do bane. Pretože chcem nájsť také veci, nové veci. Čo mi tu robia sliepky, Kriste, pane? Oni zdrhli preč? Hej, ale toto nechápem. Tu mizne furt drevo posrané. Musím takú sadenicu nájsť. No, teraz momentálne nenájdem. Čakaj, toto musím sa nájsť. Tak. Bože. No ja to dáko zaterasím, dačo tam dám. O, do keľu. Máme tu problém. Ani tu není drevo. Ježišmaria. Kde je? Ale ty ma nebuchaj. Nehaj ma. Teba nepotrebujem zabíjať, ale však už. Sa štrngalo. Neviem, čo je tu nové. Aj nekrípoš, už ho mám. Tu je. Tam je. Dostal to? Kúrnik. Počkaj. Ja ho dostanem. Počkaj. Do prčic. A ma netrafí tento. Vidíte? Šup. Počkaj. Tak. O, do prdele. Nehaj ma. Ty svinia. No už. O, do lici hen ten vybuchne. O, dobre. Také nové zvuky tu sú. Už ich počujem. Dobre, mám 6, takže to je na jeden dynamit, to je dobre. To čo je, ono je malé zombíča. Tu je. Á, daj mi pokoj už, nehaj ma. Dobre, takže máme creepera zabitého, teraz to bude chceť taký ten piesok. Toto tu potom zaterasím, lebo mi sliepky utekajú. Á, netrafíš, tararara. Doriti, pavúk za nami, musíme utekať. Pesnička jak ho hajzlik, ale nie. Dobre, takže otvorím si takto dvere krásne a musím pozrieť, či už sa to bude dať vyrobiť. Áno, ale potrebujeme písek. A keďže tuto písek není a spadne, môžem. Žiadne pani, našiel som, viete koľko uhlia? To je neskutočné, proste strašne veľa uhlia som našiel. Takže dám si dať pod zub. Dobre. O, daj sem, toto mi daj. Tak. Aj obilie budem musieť ešte zobrať. Točke, toto daj tam. Dobre. O, kde si? Tak.
Do prdele! Ty svinia jedna zasraná. Jak som sa ťa zlákol. No, tu mi to vyplulo toto, aj keď neviem prečo. Ej ty seviňár jeden. Tu som to neopatril. Ty kokos, kúkaj čo robíš, si mi to tu posral, ty hajzel. A ty sa tiež sem, ne, nekúkaj. Som holý. Ty hajzel, nehaj ma. Ty kokos, ja ťa tak zadrbem. Už to musím takto škaredo povedať. Nebyl, netrafí sa. Sorry, pardon za nadávku, pardon. Hej ty, už majser! Ej, už čo ti spravím. Dobre, toto si budem musieť opraviť. Pôjdem zaterasiť sliepky. Áno, to je dobrý nápad, to je vynikajúci nápad. Takže si spravím stenu. Hneď ako prvé si spravím stenu. No, betónovú, dajme tomu, že to je betónová stena. Furnace mám, to nepotrebujem. No ale kde to bude? Počkaj, páka. To si potom spravím. Počkaj, lapis lazuli si môžem spraviť, že? No, môžem. Aj keď neviem, k čomu to je dobré, to je podľa mňa len taká... sranda. Ale je dobré. Ty neskáž mi tu pri mojom dome. Vajíčko. Teraz potrebujem uhlie. Počkaj, what's this? Take half. Tak, to mi daj. Daj sem a idem si to upiecť. Dobre, teraz tú stenu, že? Počkaj. To by malo byť tu, nie? Očividne to tam není. Tak. Dobre. Takže idem to tam postavať, pretože mi to tam absolútne vadí, keď sa tam oni zase do trepu. Ešte potrebujem... toto. Tak. Dobre. Ovečka! Čo tu chceš? Vypadni! Nikto ťa tu nechce. A teba tu tiež nikto nechce. Tak. Niečo, ale načo sú tie slime boli? Dámy a páni, povedzte mi, pretože ja neviem, čo ten slime ball robí. Akože ja vlastne načo sú mi tie veci od neho, pretože mi to tu len zavádza. Mi to nič nepomáha. Takže ak viete, čo s tým, budem rád, keď mi to napíšete do komentáru. A bol by som aj rád, keďže mám 200 odberateľov, tak by to mohlo byť troška vidieť aj na tých videách, že by mohli mať... ja neviem, že by mohli mať tých... Každé video by mohlo mať, tak... ja neviem, ja nechcem zase dať taký zlý odhad. Ale viete, keď mám 200 odberateľov, ja som čakal, že tie videá budú mať aspoň... tých... koľko? 10 lajkov. Že by tie videá mávali. Viete ľudia, tým by ste ma strašne potešili. Hej, ty čo na mňa utočíš? Vyvraždím ti rodinu. Vidíš, už som ti ju vyvraždil. A tie slime boli hodím potom do vody, lebo to tu nechcem. A vy kurčatá, vy čo tu robíte? Daj to sem. Ty choď plávať. Ty ma nezaujímaš. Viete, takže ak by som vás mohol poprosiť, keby ste dávali viacej lajky, viacej by ste komentovali videá, proste dávali mi najavo, že ma pozeráte, lebo viete,
Vy keď mi nič nepoviete, o čo vás požiadam, tak ja potom neviem, čo si mám o tom myslieť, potom sa zase môže stať náhodou, že takto dačo bude proti mne mať, alebo že som dačo... neviem, môžem povedať v tejto chvíli, že nevystihol. Tak ja preto vám hovorím, povedzte mi váš každý názor a keď sa vám video páči, dajte like, akože ja som rád za každý like na videu, lenže nedakedy príde, že dávate proste málo lajkov. Predsa len 200 odberateľov a dakedy iba 2 lajky na nejakom hernom videu, to sa mi zdá málo. Takže ak by som vás mohol poprosiť, aby ste dávali viacej lajky, viacej boli aktívnejší, viacej komentovali videá, fakt by ste ma veľmi tým potešili. Aby som mohol aj ja zdokonalovať tvorbu a mohol si dokupovať rôzne hry, veci a tak. Takže fakt, ak by som vás o to mohol poprosiť, veľmi si to budem vážiť, veľmi si to budem ceniť. Takže fakt, ak vás môžem o to poprosiť, veľmi ma tým potešíte. Dobre, ideme si to tu zasadiť. Toto je prvá vec dnešného programu. O varení. Že si to tu ideme zasadiť. Ideme si urobiť chleba. Ideme si urobiť toľko chlebov, až nám bude zle. Tak. Myslím, že táto farma je pekná. Idem si ale ešte oplotiť dom týmto betónovým oplotnením. Takže keď to bude mať, sa k vám vrátim. Mám hotové. Nož a teraz sa môžeme vrhnúť už do bane. Takže... Ale toto je spôsob, jak sa tam dostať. Ale rýchlo, bum. Poďme ešte. Dobre. Ideme tam, teda. Idem úplne dole a idem to tam skúsiť dať, nech to tam vybuchne. Tak. Dobre, ešte nás bude čakať dlhá cesta. Čakaj. Tak, toto tam daj. No, toto musím zničiť. Dobre. Tak, ešte tuto máme rebrík. Idem úplne dole, kde to mám. Ja to mám také sídlo, no nie sídlo, čo mi šibe. Vlastne tu je už bedrock. Ešte nižšie to mám. Vidíte, mám to tu rozrité až moc. No, tuto to je. Takže skúsim to dakde odpáliť. No, neviem kde. Ja bych to dal asi aj sem. Tak dáme to sem. Tak a rýchlo, útek. No, to bolo veľmi netaktické, lebo mi to nepomohlo. Som si mohol myslieť. No nič, takže budem musieť ešte jedno TNTčko vyrobiť. Budem musieť viacej creeperov zabiť, ale... No, dáko to musím vybaviť, pretože... No, fakt neviem, jak to spravím, pretože nejde mi to. Len tam to bolo zle, takže budem to musieť dať kde skorej nižšie, mám taký dojem. Tak. Dobre. No. Zdá sa mi, že hore sa išlo rýchlejšie než dole. Hop. No. Tu mám tu leather. OK, ale toto si musím dať inde. To mám hore, v jednej krabici. No, ak to môžem hovoriť, krabica. No, jasný. Dobre, teraz idem zobrať meč. Meč, daj mi tento. Ale aj drevený si zoberiem. Tak. Tu je čo, tam je nič. Tu mám diamantový krompáč a mám aj ironové veci, ale toho moc nemám. Mám 42. Sice, ale ja si ho šetrím. No už tak ideme sa pozrieť ešte raz dole. A budeme teraz ale musieť zabiť nejakých creeperov. Nech máme. To, čo potrebujeme.
To, čo potrebujeme, je vlastne... ten pušný prach z creepera. Pozrite, koľko je tu kráľ, to sa budeme musieť zabiť už. Je to strašne veľa. Dobre, ja tam idem sa skúsiť ako dostať. Pôjdem po mojom betónovom oplotnení. Ty mi nezavádzaj. O, sadenica mi vypadla, to je super. Môžem si ju tu hneď niekde dať. A napríklad sem. Tak, nech mi vyrastie stromček. To budem len rád. Keď mi stromček vyrastie. Dobre, pomaly, nie, že spadnem. Zase. Dobre. Počkaj. Je tu už určité nebezpečenstvo, ale ja hľadám aj ešte aj psov. A respektíve vlkov, aj tých chcem ešte v tomto dieli pohľadať. Lebo oni by ma mali aj dajako chrániť, si myslím, ja neviem. Je ty kokos, jeden veľký. Ty debil, nehaj ma. Je ty kokos, krpatí sviňári. Tuto som mal dato TNTčko. Ešte ma hen ten hajzel zabíja. To čo oni na mňa dačo hodili, ty? Ježiš, ne, tu je oni, tento debil zase. Kokos, on ma čím dáva dole, on má taký poison. Ale hej. Doprdela je s debilmi. No hen tam mi všetko vypadlo, kurňa. Aj brnenie. No meče dáke tu už nemám. Mám tu tento slabý meč, no budem musieť si zobrať toto. A tým ich zabíjať. Spravím si aspoň z lederu helmu. Keď už tu nič iné nemám. Tak, aspoň dačo, nech mám. No, takže si to použijem. Dobre, aspoň nech dačo mám oblečené. No idem si pre tie veci, čo som tam mal. Nevedel som, že takto zomrem, ale tak aj to je strašné. Aspoň dačo som si musel vyrobiť predsa len. Dobre, ani kosti nemám, no to je na hovno. Dosť sa mi to teraz vymklo spod kontroly. Všetko je mi ľúto obetovávať toto. Ale keď inú zbraň nemám a mám iba meč, ktorý má... ktorý je slabý, tak mi nič nepomôže. Slime boli tu sú. Je to gule. Doprčíš aj pavúk tu je. A pavúk je už dole. Pavúk je KO. Sú som rád. Tak, zabite to tak do toto. O, všetky moje veci. Dobre. Paráda. OK. Dobre, máme všetko, čo som mal. To je super, že mám aj paličku. No ale moc ostatných vecí sa tako nezachovalo, čo pozerám. Ale s týmto sa bude tako zabíjať. Dobre. Tieto slime boli, neviem čo je, tak ja to potom hodím takde do vody. Ale bolo to husté, musím povedať, že bolo to kruté. Bolo to dosť aj také zvláštne, ako to môžem povedať. Lebo bol tu kúzelník, ktorý ma zabil. Dobre, takéto brnenie mám už na sebe, som rád. Že aspoň dačo. Ale dačo som zase chytil. Neviem, čo to je. Dobre, ahoj. Zabijem ťa. Just for fun, lebo už mám všetkého plné zuby. Idem si aj na creepera trúfnuť. Oh, nice. Zabili sme ho. Ale jeho veci asi nemám. No, nevypadlo z neho to, čo som očakával, že vypadne.
Vlkov to nikde nevidím. Ja ani neviem, kde by sa taký vlk mohol skrývať. Aha, no toho musím asi iba mečom zabiť, že? No dobre. Počkaj, tento slime bol mi daj, ja to vyhodím do vody, ja to nechcem. Alebo dám to do portálu už, keď je tu portál. Tam budem odhadzovať odpadky, ale do keľu je to zase tento blbec. Tak. Ja, pozrite, ja ho zabijem s týmto krompáčom. OK. Dobre, musím ísť domov, lebo som dáky vyhľadovaný. Ty ma nenaháňaj, láskavo. Ale mám toto ohradené, to som rád, ale ešte tuto zvýšim plot. Budem musieť. A škoda, že sa mi hento nepodarilo s tým oným TNTčkom. Ale sa tu aj tak dostanú. Musím to opraviť, to treba... Á, už mi to vyrástlo. Dobre. No ja toto zvýšim, mám kameňa veľa. Takže to opravím, ešte v tomto dieli to bude opravené. Dobre, už mám aj devinu, hen tam, takže to je super, aspoň dáko už. Mám vyriešené veci. Tuto si schovám ešte toto. Sting sa mi nadačo hodí, neviem ale načo, čo to budem potrebovať. Ale určite sa nadačo to zíde, takže dám si najprv také jedlo, pretože som hladný. Ma to troška naštvalo, že sa mi teraz to tak nepodarilo. Proste, keď Creeper ma zabil. No, nezabil ma Creeper, ja som ho chcel zabiť len, tak mi to nevyšlo. Dobre, tu by som mal mať nájde kamene. Toto sa mi hodí, takže toto si dám ešte sem. Diamantový krompáč. Aj s týmito vecičkami si dám sem. Bude to zatiaľ tam, ja to nepotrebujem teraz. No a tu je kameň. Tu je kameň, toto je štrk, ten nepotrebujem. A tu sú ešte kamene, takže si zoberiem ešte kamene. Idem si to povyrábať, aby som si rozšíril plot. Lebo hen tak nemôže byť, pretože oni sa mi tam dostanú a to je problém. Dobre. Takže to by sme mali. Idem si to tam rozšíriť, aj tak už je deň. Takže môžem bez problémov si to rozšíriť a nikto mi nič nespraví. Takže idem tam hneď, idem si to rozšíriť rýchlo. Tuto netreba. Tu nie, lebo tu je strom, tam sa oni nedostanú. Tuto to treba rozšíriť. Som urobil toto chybu, musím to napraviť. Tak. Dobre. Bude to taký veľký plot, pretože ja sa bojím o svoje bezpečie. By ma nezabili zase. O, už sa nám aj vyčasilo. Už sa nám sem nedostanú, už je to dosť vysoké. Jak ma mohol zabiť? No, respektíve, jak ma mohol buchnúť. Tak, ja sa ešte okúpem. Počkaj, to je zle toto. Som dal zle. Dobre. OK, takže si to takto rozšírim aspoň, nech to mám viacej bezpečno. Akože hodím vám tam sliepku. Troll. Hovoríte, ja som trafil sliepku a nie je to, čo som chcel. Dobre. No, veľmi nebezpečné toto. Dobre, ja si to ešte ale rozšírim, ešte aj tamto. Tuto to budem musieť rozšíriť, lebo ja sa bojím, že to aj tak preskočí a ty zmrdí. Takže to tu nenechám. Kde je? No, neviem, aj tak to tu rozšírim, ja to tu nebudem mať takéto malé. Musím tu mať väčšie bezpečie. Oni sa cez tento sa nedostanú. Aj keď, to by som moc neveril.
Ja si pôjdem preto. Tuto je taká bezpečnosť toto, že... Tu nikto sa nedostane. Poďte toto dám. A veď ja mám kameňu dosť. Takže to bude taká pevnosť moja. Aspoň budem vždycky vedieť, kde som. Ešte si spravím také torčky. Osvetlím si to a nech vždycky viem, kde sa nachádzam. Dobre. Už dáme pani, musím povedať, že začalo ma to v poslednej dobe dosť baviť, ten Minecraft. A to som prekvapený aj jak. Ale ja som to kedysi strašne hrával. To je asi to, co... Joj, aby ste neverili. Som to hrával ako divý. Tento strom trošku budem musieť zlísovať, aby som sa pod neho dostal. No, sme dojazdili. Tak. Dobre, dobre. Takže to bude taká moja pevnosť. Všetci budú vedieť, že tu bývam ja. Teda myslím tým všetci ako príšery. No, to už tu dávno vedia, že tu bývam. Ale nikdy sa sem neopovažia vojsť. A už by sa sem nemali dostať. Pavúk zase tak vysoko neskáče, aby sa sem dostal. Takže tak. Dobre. Už je to plnohodnotná pevnosť. O, to je meso. Rozbité. Tak. Ja sa tam zbavujem odpadu. No, aké to je zrazu ticho. Aj toto si to musím rozšíriť, pretože oni sa sem môžu hocikedy dostať. A to ja nepotrebujem. Rozbito. Ešte tuto mám jednu točku, tak. Nej, tu je. A tu sú ovečky. Keď to bude takto rozšírené, bude to v poriadku. Nebudem ja proti tomu už bojovať. Lebo oni sa sem môžu dostať. Radšej nech to je väčšie než menšie. Ja nepotrebujem, aby mi tu chodili. Na čo? Iba bordel mi tu robia neporiadky. Ja to potom hento rozbijem. Aj toto potom rozbijem. No, musím to už teraz rozbiť. Som to posral. Jak sa hovorí po slovensky. Dobre, takže to ja to opravím a ty mi nezavádzaj pri práci, prosím ťa. Dobre, ja si myslím, že to by aj stačilo. No, môže byť. Takže taká naša pevnosť už je hotová. Takže tu bude takto jedna torčka. Dako si tam už to osadím, nech to mám. Bože, dámy a páni, keby ste vedeli, koľko ja mám kameňa. V dome. Potom ešte v bani. Veď ste to určite museli vidieť. Ja to neviem, kam to mám dávať, kde to mám použiť. A to TNTčko to tam troška nevyšlo, čo? To bol taký fail, jak hovado. No nevadí, ja s tým kameňom dačo ešte porobím, ale neviem čo. Dobre. OK, hente kamene tam môžem nehať, nech je to také na okrasu si spravím, možno nejakú sochu. Aj keď neviem, akú sochu by som si spravil. Dobre, už to mám takto zabezpečené si myslím, že až dosť. Možno ešte túto to troška rozšíriť. Pre istotu. Ale myslím si, že už viac netreba. Ne, už to nebude potreba. Len treba to tu byť zabezpečené, jak nejaký dom prezidenta, pretože nikdy neviete, kto sa tu môže dovaliť. A ja potom budem ho ťažko vyháňať odtiaľto. Toto môže byť. Nemám také svetlo, nech vidím dačo vôbec z tej krajiny veľkej. To môže byť zabuchnuté. Tak. Dobre. Teď sa možno to vám si... Možno si poviete, že však to je jak vo väzení. Pretože nie je to jak vo väzení. Není. Ja... To je také sofistikované iba, aby sa mi sem nikto nedostal. Sú to mám takú vyhliadku, môžem si tu chodiť pekne.
Tak, nejšie, aspoň by sa nám tam viacej čestiek vošlo, ale to neviem. Nechcem zatiaľ myslieť dopredu, lebo dovie, aké budú plány. Dobre, všetko, dobre, hop. Idem si ale zobrať obilie a idem si urobiť chlebík. Nech mám veľa chleba. Chlebu. Tak, ďakujem. Dobre. A ešte by som si aj v ďalších dieloch spravil nejaké farmy, kde tu budem mať aspoň aj prasiatka by som tu mohol mať už. Prasiatka tu totiž to nemám. Samozrejme rozšíril by som aj slepačí výbeh. Farmu by som si zväčšil na pestovanie. Akože tá je veľká dosť, len vždycky ja mám semienok navyše ešte. Ale takto sa vás opýtam, ak by si niekto chcel niekedy so mnou zahrať Minecraft, tak mi dajte vedieť, že kedy a chceli by ste sa ukázať v tej hre, že by som to s vami hral, ale nekomunikoval by som s vami, pretože ja nemám ten headset pre PlayStation, ale to sa dá ospravedlniť a prežiť, tak môžeme kľudne spolu hrať, len stačí mi to napísať do komentáru, napíšte mi a ja sa zariadím. Samozrejme. Mi aj povedzte. Počkaj, na čo ja idem hore? Takže mi teda stačí napísať, môžeme si zahrať spolu? Môžem vám pomôcť stavať napríklad dom, také veci vám dám, drevo, alebo také, ja mám proste veľa vecí, veľa surovín. A mohol by som rozšíriť také veci, takže stačí mi iba napísať. Jaj, tak oni sa odtiaľto dostávajú stále, aha. Tak to musíme vyriešiť. Takže teda stačí mi to povedať, do komentáru napíšte, že si chcete so mnou zahrať. Ja si s vami rád zahrám. Počkaj, ja som to nemohol celé minúť, tak kde to určite bude. Napíšte mi do komentára, ja si s vami to zahrám. No a... Môžeme dačo postaviť, dačo vykutiť, stačí mi iba napísať do komentáru, že si chcete so mnou zahrať a tí, čo ma majú pridaného na PlayStation Network, respektíve moje PSN, čo vedia, že stačí povedať a je to vybavené. Tak, dobre, počka som to tam doondil, musím to opraviť. Už mi bliká, že je tak do online, stále. A toto sme vtedy pokakali. Dobre. Tak. No a creepera už asi nezabijem tu v ďalšom videli. Dobre dámy a páni. Takže ja sa s vami lúčim, ak sa videko páčilo, hoďte tam like a veľmi by som vás poprosil, nech to teda vypadá všetky moje série, že máme tých 200 odberateľov. Proste ja chcem, aby proste to fakt vypadalo, že mám 200 odberateľov a nech na každom videjku je, a čo sledujete vy, je aspoň 70 pozretí a 10 lajkov, pretože ja chcem, nech to ľudia vidia, že tento človek má 200 odberateľov, tak aby sme sa mohli posunúť aj s tvorbou ďalej a proste všetko, aby mohli byť nové videjka, nová kvalita, nové všetko. Takže ja vás o to prosím, aby ste hodili like, ak sa videjko páči, ak nie, aby ste mi to vždycky napísali do komentáru, prečo sa vám nepáčilo. A aby to fakt vypadalo, že mám tých 200 odberateľov, že aby videjka mali aspoň 70 pozretí a 10 lajkov. To je jedno, či už to bude Watch Dogs, GTA, Assassin, Minecraft, Uncharted, proste ľubovoľné video. Veľmi vás o to prosím a aby ste boli aj vy viacej aktivnejší, keď vás o to čo poprosím, fakt. Samozrejme aj všetky série, ktoré budem točiť, nech je vidieť, že máme 200 odberateľov, nech je tam fakt aspoň tých 70 pozretí, alebo 80 a 10 lajkov. Myslím, že by sme to mohli spolu dať, aby sa to časom vyvíjalo na 100 pozretí, 150, 200 pozretí a tak ďalej. Takže veľmi vás o to prosím. Dobre ľudia, ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa na budúce pri Minecrafte, ak sa vám to páčilo, hoďte tam like. A ak nie, napíšte do komentáru, prečo sa vám to nepáčilo. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa na budúce. Čaute.